Čau, vítam vás u ďalšieho videa. Volá sa to Minecraft Master 3D. Niečo také asi ako Minecraft. Väčšinou hrám normálne Minecraft, takže tak. Už som si urobil nový svet. A už sa to robí. Dajte like, odber. Sa za 100 000 odhalím. Zmenil som to. Dajte like, odber. Aj. Volá sa Majo77. Dajte jemu like, odber. Je to môj veľmi dobrý kamarát. Tak. Si to nakúkam, dnes sa mi to načíta. No, takže už sa nám to načítava. No, ale dobre. Máme survival ťažké. Nemôžeme zomrieť. Ideme to brať ako hardcore. Siť som to nedával. Nič nevidím. Nič. Ovečky. Aspoň budeme mať na prvú noc posteľ. Ja hrám to prvýkrát. Bum. Ako som predtým hovoril. Väčšinou normálny Minecraft. Toto som nechcel. Rýchlo. Ešte reklama. No, takže už som to urobil. Zase reklama. Bože. Hej, je to mobilná verzia. Tak. Hop. Pokračovať veže. Mám autojump, tam je ovečka. Za druhú tu už nevidím, a tretiu už vôbec. Bum. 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 Koľko máš miliardu a po? To konečne. Tak jasne. Posteľ mať asi nebudem, ak nenájdem vesnicu, alebo ďalšie dve ovce. To napísal, ale robil ťažko parkour, musím naťažiť drevo. Bo v realkovom Minecrafte sa ťaží pomalšie. Nie takto rýchlo sa ťaží drevenou sekírkou. Aj keď táto moc úplne nezrýchli, ale tak, máme 5 dreva. Tieto akácie nejdem ťažiť, lebo oni sa musia vždy spawnovať tak, vidíte, tak ako v tom kruhu, tak na krivo sa musia všetky spawnovať. Kravička. Toto je ako stará verzia, že môžem takto do nekonečna hitovať. Však, nie. To je jedno. Presne tak. No, možno. Tak, dneska si chcem postaviť aj nejaký ten domček. Tak, ale mám ešte málo dreva na domček. No hej, už viem, že ako by som ho mohol robiť. Ale mám málo dreva. Hej, viem, že to robím druhýkrát, ale to je jedno, nie? Ale tak by to možno dobre vypadalo. A
Asi, takže akáciu potom budeme potrebovať. Zase sa mi toto urobilo. Toto proste nechcem, aby sa mi vždy robilo od faily. No, som teraz zaplo. Faily sa nastávajú. Faily. Tam hore na tom kopci by som si to mohol robiť. Ten dom. Budeme sa snažiť neumierať. Ovca. Ty budeš mať koľko miliard životov máš? Ako tvoja kamarátka, nie? Takže 2 miliardy. To už som mala iba miliardu. Ale nie. Toto sa nechcem, aby sa mi zase reklama. Šprinty. No, tretia ovca. To čo je? To sú asi lamy. Nemajú textúru žiadnu. Bá, je to lama. To srdečko uberajú. Ale to moja ruka uberá viac. Prečo sa mi stále robia tieto blbosti? Stále reklamy a takéto pokračovať ve hra. Bum, bum. A umre tá zase. Prečo presne mne? Prečo? Nechoď za lamami, ma opľujú a to nechcem. No. Poho. Vlastne mám auto-jump. Ale idem si kupovať nové zariadenie, takže budú asi tie videá výkonnejšie. No tak. Takže tieto videá budú môcť byť dlhšie a lepšie. Takže mám 2 kože. Najlepšie je, že ja nemám zatiaľ ani tie kamenné veci. Zabijem všetkých iba rukou. Hej, vieš, že sekera dáva väčší damage ako meč. Ale poviem vám takú výnimku, že vždy, keď máte kamennú sekeru ako zbraň, nerobte si železnú, lebo ona dáva takisto damage. Aj diamantová, úplne takisto. A netheriteová to už asi neviem. Tak. Prečo teraz začne tak pomaly to drevo, a keď sme čo zo spodu, tak som utiešil tak rýchlo. What is it? To je jedno. No, mám aj sapling, 14 dreva, lebo potrebujem aj onu bžízu po česky, po slovensky brezu. Zase reklama. Zase. Toto do Minecraftu by musel byť miliarda modov. Nože či sa mi zdal, lebo už sa stmieva sa, nezdá sa mi. Možno už si idem robiť craft. Bum, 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 bum.
Bum, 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 bum. A nechyť toto. Ešte jedna vlna. Bum. Bum. Ja som to aj vykraftil. No konečne. Prvá noc je za nami. Tak už si asi takže nemáme nič moc vecí. V budúcich dieloch sa budem snažiť urobiť viac. Takže na tom na budúcom dieli si urobím nejaký domček a na základné veci. To je asi pre toto video všetko tak. Čaute.